Nemyslíte si, že keď sa raz prejdete po ulici a niekomu dáte pokutu, že je to vybavené? Nie. Policajt musí mať rešpekt. Hric. No. Čo to bolo? Čo? Co bolo? Cipala. Šéfka, normálne si mi hlava zatočila. Ja mám nízky tlak. Tak nízky tlak. Hej. Dýchnite na mňa, poďme. No silnejšie. Poriadne. Vy ste pili alkohol? No samozrejme. Pred službou? Nie, pred službou nie. Pred službou v žiadnym prípade. Včera. Som včera pil alkohol, jak som išiel na ubytovňu a stretol som kamarát zo Švidníka. Určite. Hej, kamarát Dimitri, on je zo Švidníka a jeho brat Volodymyr, on je z Ukrajiny, z Mukačeva. A ich matka, Oksana, ona bola vydatá za chlopa z Ulíča, Ulíč Krive, na hranici. A i na hranici rovno tomu chlopovi zigla rampa po hlave, takže ho zabila. A ona še vydala potom za Ukrajinca. Tam bol taký medzi nimi malý pohraničný styk. Dobre, ticho. Takto. Čo ako? Čo som to chcela? Á, už viem. Včera prišlo nariadenie od ministra vnútra a týka sa to nás všetkých. Takže čítam. Nariadenie ministra vnútra číslo, no toto nič, blablabla, týkajúce sa situácií v požívaní alkoholu príslušníkmi policajného zboru Slovenskej republiky. Áno. Rozumieme? Áno. Takto šéfka, akože keď takto vie piť alkohol, akože ovláda techniku, hej? A že alkohol vyslovene, že mu pomáha, tak to se týka toto i jeho. No, bod číslo 1. Nariadujem všetkým veliteľom policajných oddelení, to som ja, prísne trestať požívanie alkoholu príslušníkmi policajného zboru počas služby. Áno. Pred službou i po službe. Áno. Tak, a to okamžitým prepustením z radou policajného zboru. Je. Rozumeli sme všetci? Áno. Konečne tu bude poriadok.